Pamätáš? Na také chvíli se nezabude. Lenže já jsem se vtedy vracela plná strachu. Každá žena je vtedy šťastná. Pošleme Milanovi telegram? Keď seš ty, já nemůžem. Otec se nesmí o ničem dozvědět. A meno? Eva, jako jinak. Daňová, alebo... Bulová. Evička Bulová se bude volat. Ukážte mi konečně tu hriešnú ratolest. Ukážte mi malou Evičku. Nedám ti ju, nemáš tam skúsenosti. Ale čo nemám? Každá žena si musí zvyknúť na ten malý zázrak. Prosím. No, otec náš. Už si, dedo. Tebe za prvému patrí priniesť vnúčku do izby. Pekne ťa vítam. No, tak... poď ty naše utrpenie. Zapláč. Každý poriadny člověk, keď přijde na tento svět, musí aspoň zaplakat. A ty nepláčeš. No to, ne? No, no. To je ono. To je utěšený hlásek. Silo bude zpěvat? Blážená. Ty mne ještě zaspěváš? U otca byste mali viacej miesta ako tu. Uvažovali jsme o tom. Ale Mariana teraz potrebuje Evu. To som rád, že tak rozmýšľaš. Ja som ťa, chlapče, nemal veľmi láske, veď vieš. Bol si taká prelietavá povaha. Ale tak som rozmýšľal, čo keby sme si postavili dom pre teba, pre mňa, aj pre Máriu. Je sa život tiež ešte neskončil. Dostali sa mi do rúk. Katalógy. Zoberieme si pôžičku a o takých 5-6 rokov ju splatíme. Čo povieš? Pekné typy. A Eva už o tom vie? U nás, Gabo, o všetkom rozhodoval chlap. No čo povieš, dáme si po pováriku. Na zdravie toho nového prírastku v našom dome. Škoda len, že si tak to nemůžeme přištrhnout aj s jeho otcem. No. Tak. No. Dohodnuté? Bude to pekné bývanie. Už si zasa pri tom? Ty dobre vieš, že ti je po piatike zle. Prosím ťa, čo chceš, aby ťa porazilo? Milanovi predsa pošlem telegram. Neopováž sa, neopováž sa! Znal sa jej už dávno, aj s dieťaťom. Nie sme vlci. A on je zákonitým otcom. To dieťa nesie jeho meno, nie? Bude niesť naše. Gabo, poď. Tie fľaše už v komore nie sú. Ja jej dám kotík. My sme boli k nej bližšie. Ale ja som dala o 20 korún viac. A ja som ju priviedla na svet. Na. No, ty jej dáš kvety. Obrádi hlavkami dolu. Budú vyzerať ako svieže. Jeden, dva, tri, štyri, päť. Ja ho mal
Mamička, sadnite si aj s novým občanom na čestné miesto. Marienočka naša, my sme ti tu kočík. Tetky, veď nebláznite, my sme kúpili taký istý. A kto za to môže, že si sa neporadil? Svoj si nechaj sebe. Marienočka. Zo srdca. Zo srdca všetko najlepšie. Ďakujem. Pozor! Urobte miesto. Marienka, zlyhala nám organizácia. Ja som tušil, že dnes niečo zle vypáli. Cudoška, učielka, hudbu. Dobrý deň vám. Pred seba. Prišli kombajny. Čo? Už? Veď som ich čakal až v pondelok. Idem. Zuzka. Daňo. Čo? Prečo mi držíš gaba u seba? Čo? U nás majú dve izby a tu sa tlačia. Ja že ho držím. Ale prosím ťa, kto ti to navrátil? Ak sa rozhodnú, nech idú. Vieš, otec, Eva a Mária. Nevykrúcaj sa. Ak sa ti to páči, pre mňa sa tu tlačí ako sardinka v oleji. Chceme stavať. Otec tu bol a zase začal starú pieseň. Mal si mu povedať, čo sa nám triafa. Povedal som mu, že ideme stavať. To nebolo najmúdrejšie. Zatiaľ nemáš v rukách nič? Zatiaľ nie, ale bolo by dobré pripravovať ich na to už dnes. No, až keď dostaneš úradný list. Prosím, ale potom si už všetko berieš na seba. Myslíme na niečo iné, Evička. Veď máme aj kočík od Márie. A nemáš sa k ničomu? Čože? Mm-hmm. Ja? No. Tak keď to len odo mňa záleží. Až keď budeme mať vlastný byt. Ďalej. Vy dvaja. Vítam vás. Dobrý deň, Mária. Ja ti tiež gratulujem tvojej najväčšej životnej skúške. Skôr sme sa k tomu nedostali. No poďte si sadnúť. Evička, Evička, pozri, čo som ti doniesol. Pozri sa, no, zober si, Evička, zober. Sadni si. Nech sa páči, sadnite si. Chcete víno alebo kávu? Celkom iné. Chceme prísľub, že v sobotu pôjdeš s nami na Národný výbor. Na čo? No, za svedka, pretože ty nás máš na svedomí. Tie knihy, čo si mi raz poslala po zoši, nás zoznámili. Vážne, Štefán? To som rada. Tak ako? Zostaneš na škole alebo prídete k nám? Už mám aj ja miesto na okrese, ale bývať budeme zatiaľ tu, v dedine, u Štefanovej matky. Urobili ste mi radosť, deti. Vítam medzi nami súdruhov z krajského odboru a poľnohospodárskeho ústavu, ako aj súdružku z okresnej správy. Chcú sa s nami poradiť o jednom vraj veľmi zaujímavom pláne, tak cítite sa u nás ako doma. No a začnite, ktorý chcete. My sa tu cítime ako doma. V najbližších rokoch chceme docieliť sebestačnosť vo výrobe poľnohospodárskych produktov. To vyžaduje značné organizačné zmeny v družstvách, prosím.
Nech sa páči. Ďakujem. Pozrime sa na mapu. Zmení sa organizačná štruktúra celej oblasti. U vás sa plánuje živočíšna výroba. 5500 kusov mladého dobytka, 3000 kusov dojníc a 8000 ošípaných. V oblasti hôr nad Ďahmi budete mať ovčinec pre 2000 kusov. Starosť o krmoviny prípadne iným. Napríklad terajšiemu družstvu v Kňažnej. No, pozor, pozor. To sa uvažuje, že družstvo by stratilo vodu, zem? Zem sa stratiť nemôže. Ide o koncentráciu. No, to nie je také jednoduché, súdružko. Predseda, čo mlčíš? Ty si už súhlasil s tým plánom? Ja to počujem prvý raz, tak ako ty. Ak dobre rozumiem, to sa máme s družstvom potom rozlúčiť? To sú len perspektívne plány. A koľko nás bude stáť ten zázrak? Jednotky sa vám nebudú krátiť. Ak sa nemýlim, na to ste sa chceli opýtať. Inak, ja s tým súhlasím. A ja som pracovala na pláne. Upozorňujem, že je to iba predbežný plán. Ak chcete, tak vám ho tu nechám, aby ste ho mali stále pred očami. A mohli sa o ňom vyjadriť. Prosím. No, by som si chcel s vami vypiť na to, aby sa nám tých tisíc kravičiek do toho nezapúčilo. Aby sa naše plány splnili. Tak, tak, tak. Ďakujeme. No. Zaujímavá žena tá Mária. Ona je vdova? Skoro. Čudujem sa. Takú ženu ste nechali schladnúť. A kto? Jeden lekár. Podolievaj, dievka moja, a potom domov. Náš otec má vždy pravdu. Dovidenia. Budete taký dobrý. Ďakujem. Prosím. Zajtra som vám na krku. Ja budem mať čas iba 2 hodiny. Dcera mi viac nedovolí. Som totiž aj matka. Dovidenia. Kde ste tak dlho? Taká bola Evička. Dobrá. Pred chvíľou pila. Prenesieme ju do izby. Ty si prišla sama? Kde je otec? Tam je oslavujú. Ja mu dám oslavovať. S jeho zdravím. A tu našu! A ja som sa na ne vdíval, keď im vievor sukne dvíhal, zvod bábu z pamoku, z očovského jarmoku. A zvod bábu z pamoku, z očovského, z očovského jarmoku. A jedna mala černé vlasy, Dospievaj. Vy, čo ste si z okresu prišli vyhodiť z kopítka, vy môžete pokračovať ďalej. Ale môj muž nie. Poď domov uradovať. Oslavujeme takú veľkú chvíľu. Fabriku ideme. Poď domov. Poď domov. My sme už z toho vyrástli, kmotrík. Moja má noční. To je socialistická vymoženosť. Ja ti dám socialistickú vymoženosť. Môj dobytok už dávno spí a ty sa túlaš po krčmách antikrista tvojho domov. Opri sa o mňa, počuješ? Čo? Opri sa, sociaťa. Čo, mňa, socia? Počkaj. Daj pozor, ako pôjdem rovno. Ja som vždy šiel rovno. No, tak ako idem, čo? Rovno, lebo sa na teba pozerám. Čo? Ty sa neposmievaš.
Mal som jednu frajer vočku povoli. Ta mi bola... Prosím ťa, poď. Poď, poď domov, prestaň, prestaň. Prestaň, no tak. No, aká si horúca. Prestaň, sme na ulici. Ja ťa rád. Čo robíš, prestaň? Ó, nesiel celú ulicu s tebou. Ľudia sa pozerajú, prestaň. Nech sa pozerajú a nech počúvajú. Mal som jednu frajer vočku povoli. Tá mi bola ako žena mužovi, hej! Ja ti dám! Za mnou do krčmy chodí, ja ti dám! Áno! Dobré ráno, otec. Čo, hlava? Ako šerber. Ale museli sme to osláviť. Ten architekt je múdry človek, chváli ťa. Preto je múdry? Nechytaj ma za slovo. Som rád, že ťa chvália. Ale mrzí ma, že si pritom niečo šepkajú. Ty vieš, na čo myslím. Čo ma trápi? Musíš si uvedomiť, že nie som malé dieťa. Že nemôžeš so mnou zaobchádzať, ako sa tebe páči. Musím, dievča. Nie si taká pevná, ako sa nazdávaš. Máš toho veľa na hlave. Nemiešaj ma stále s mojim súkromím. My si stále menej rozumieme, otec. Nie mojou vinou. Marka, Marka, poď moja, pozrieme sa do pola, čo nám narobil ten leák. Poď. Otec, musíš ísť k lekárovi, nie si zdravý. Ale nič mi nie je. V živote som nebol chorý. Stalo sa ti niečo? No, nič. Chod, chod. Ako sa volala tá lekárka, čo k nej chodil starý Beňačka. Krnáčová. Iné ťažkosti ste nepociťovali? Nie, pani doktorka. Aké choroby ste prekonali v detstve? No, ako deti všetky.
Ale inakšie som bol ja zdravý ako Buk. Oblečte sa, prosím. Áno. No. Tak. Čo? Ja viem, že sa to pacientom nemá hovoriť, ale ja by som to rád vedieť. Kvôli rodine. Aj kvôli funkcii. Nebojte sa, rakovinu nemáte. Predbežne som u vás zistila veľmi vysoký tlak. Ale to asi nebude všetko. Bojím sa o vaše cievy. Cievy? Pani doktorka, predpíšte mi voľačo silné, lebo ja teraz nesmiem byť chorý. Predpísala som vám pilulky. Ja zatiaľ nemôžem viac urobiť. Keď pocítite nevoľnosť, vždy jednu použijete a zapijete vodou. Ale iba vodou. Nesmiete ani kvapku alkoholu. Viem. Veľmi pekne ďakujem. A vyhýbajte sa rozčuľovaniu. Pani doktorka, môžem vás o voľačo poprosiť? Prosím vás, nech sa o mojej chorobe nikto nedozvie, ani moja žena. Opustený. Taký je tu veľa. Tento patrí Beňačkovi. Nádherný kút. Vzduch, slnko, výhľad. Kúsok odtiaľ to som sa narodila. Vy ste sa narodili tu? Mm-hmm. Potom chápem otca. Aj vás trochu lepšie poznávam. Čo vy môžete o mne vedieť? A teraz mi vypovedzte niečo o sebe. Pýtajte sa. Nemáte viacej ako 35 rokov a už máte sivé vlasy. Každý nosíme v sebe kus nejakej tragédie. Tie vlasy mi obeleli za pár minút. Ako sa to stalo? Leteli sme s manželkou do Juhoslávie. Zo všetkých sme nažive iba traja. Zostali ste sám? S dvoma chlapcami. Pozor si dajte na túto križovatku. Tu je Mária. Mohli by sme sa stretnúť? Viem, že pracuješ, ale... Dobre. Tam, kde spievala Eva. Dobre. Si krajšia ako predtým. Nezmenil si sa. Mýliš sa. Študujem, nič iné ma nezaujíma. Nechcem, aby si sa mi spovedal, preto som neprišla. A na dieťa sa ani neopýtaš? Prepáč. Som taký rozrušený. Mária, nemyslí si, že mňa to netrápi? Keby si vedela, koľko listov som ti napísal. Ale neodoslal. Ako si vedela, že budem mať chuť práve na kávu? Ešte sa pamätám,
Ďakujem. Vždy si mala vynikajúci pozorovací talent. Len to jedno si nikdy nespozorovala, že ťa potrebujem mať pri sebe. Preto si ma vymenil za inú. Žena pracuje, chce niečo dosiahnuť. A muž ju vymení za inú, ktorú má po ruke. Celkom tak to nebolo. Nemusíš sa ospravedlňovať. Dostal si predvolanie na súd? Dostal, to nemyslíš vážne. Chcem, aby sme sa dohodli vopred a nerobili pred súdom cirkus. Na čo potrebuješ rozvod? Dieťa potrebuje otca. A ty nám stojíš v ceste. Štefan? To je moja vec. Má možnosť ísť do Tunisu. Na 4 roky. Chcel by som, aby si išla so mnou. Všetko si tam vynahradíme. V živote sa stáva všeličo. Odpusť, ale chcem to urobiť pre záchranu nášho manželstva. Sú tam výborné podmienky. Keď sa vrátime, budem ochotný robiť kdekoľvek. Ak tam budeš ty a naše deti. Prosím ťa, pochop. Musím zmeniť prostredie. Čo zostalo z našich plánov? Iba sem. Na miesto nemocnice škola. Mária, zostaň dnes tu. Prosím ťa. Mám svoje zásady, vieš? Neprenáhľuj sa. Ak budeš zajtra ráno presvedčená, že som sa nezmenil, tak sa môžeme rozísť. Možno ten čas odlúčenia bol na niečo dobrý. Vážne si mi chýbala. Prečo sa smeješ? Odchádza mi vlak. Vlaky odchádzajú, stanice zostávajú. Poď. Poď. Otec, ja ti musím... My ti musíme niečo povedať. Dnes som to dostala už čierne na bielom. Náš riaditeľ odchádza na generálne, do Bratislavy. A mne tam ponúkajú miesto s bytom. Pozri. Čakáte, že... začnem teraz kričať, že rozmlátim celú kuchyňu však? Viem o tom už niekoľko týždňov. Nedávali ste pozor. Hovorili ste hlasno a ja som to všetko vypočul. Až do dnešného dňa nebolo nič isté. Isté? Kde žiť, to nie je už problém, ale ako žiť? No, ak si myslíte, že vám tam bude lepšie, choďte. Ale ten dom, Gabo, postavím aj bez seba. Otec, my inak nemôžeme. Ja viem. Ty môj svetobežník. Ja viem, že iná nebudeš. Maria je kde? Išla za Milanom do Nitry. Do Nitry? Thank you.
keby nás tak viděli naši. A Evička. Velká nebo malá? Na tu malou myslím. Z potunického slunka se vrátíš so synem. Divým a opáleným. S jedním? S dvoma. Já se stanem slávným družstevným chirurgom. Budem operovat kravy. Bude mi to už jedno. A potom si tam hore postavíme dom. Čo to prosím ťa robíš? Prečo si sa zvalil v šatách do postele? Spíš? Necítim sa dobre. Chytil ma taký závrat. Ako keby som sedel na kolotoči. Ty si sa opil? Nie. Nič som nepil. Mávam to čoraz častejšie. Prečo si to pred nami tajil? Bol si u doktora? Bol. Prinesiem ti vodu. Voda nepomôže. V stolíku mám pilulky. Bojím sa, Milan. A čo mama, mal si zatelefonovať, že prídem? Prosím ťa, čo mama? Ideš predsa domov? Ja viem, ale... No. Aj tvoje papute ťa tu čakajú. Počkaj, kde sú? To asi matka. Donesiem ti jej. Tak vítaj po takom dlhom čase. Ahoj, Oli. Ty si neodcestovala? Nie. O chvíľu idem za Martou. Konečne dostali byt. Tak si ho zariadujú a malujú. Pomôžem im s čistením. Teba tiež niekto maluje. Vieš, koho som videla v kaviarni? Čo, už sa dávajú zasa dokopy? Sama se nezamkou. Upokoj sa, prosím ťa, upokoj sa. Ja zistil som, že Mária, že mi je všetký. A tá druhá? Zajtra jej to všetko vysvetlím. Nie, Milan, nechaj ma. Nemôžem. Nie. Si mi akýsi cudzí. Pochop, prosím ťa. Nie. Nie. Nechaj ma. Nedá sa to len tak ľahko preklenúť. Možno neskôrši.
Na čo ste prišli? Olga! Na dieťa budeme platiť. Každý mesiac vám budem ja posielať alimenty. Nehnevajte sa na mňa, bola som presvedčená, že už je všetko skončené. Zmizni. Nemienim, ani nemôžem ustúpiť. Si ako dieťa. Len čo ťa na chvíľu človek nechá samého, už je z toho malér. Zostanem tu. Buď dobrá, Evička. Neplačkaj. Ahoj. Kde ide? Ona príde. Zakývaj pekne, no. Papa. No, papa. No, chytro, nepapaj si prštek. Pa. Marienočka! Marienočka, do mesta! Do mesta. Najprv do nového strediska. Ty, a nevezmeš ma tým našim družstevným autom? Sadajte, teta. A čo, otec? Už sa vrátil z liečenia. Chudá, chodil z nemocnice do nemocnice, čo? Zdá sa, že je zasa chlap na mieste. Už úraduje. No, ďakovať. Stojte! Neberte ju, súdružka, inžinierka. Viete, čo chce spraviť? Chce kúpiť nový televízor. No, predstavte si dvaja ľudia v jednom dome a dva televízory. Veď sa nám v dedine vysmejú. Nedá sa nič robiť, teta. Nemôžem podporovať rozkol v družstevníckej rodine. Máš pravdu. Ty si predsa len múdra stvora. Na čo by som ja kupovala nový televízor a míňala peniaze? Ja si nechám ten starý a jemu nechám rádio. Dobrý deň. Ako ide robota? Ide, keď musí. Čo si nám priniesla, Mária? O deň, o dva. Vás budeme potrebovať na lúky. Začneme kosiť sená. To musíš povedať inžinierovi Benkovi. Nemá ľudí. Radšej pôjdeme na lúky. Nás to tu nebaví, my sme sedliaci. Zariaď. Vždy osmutne, Mária, keď prídete. A to už prečo tak strašne vyzerám? Strašne. Beriete mi zo stavby najlepších ľudí. Ale vždy sa najskôr dohovoríme, nie? Dohovoríme, Mária, my sa určite dohovoríme. Tam budú stať kotle? Tam. O rok? Ak to pôjde, tak to aj o tri. Vaši družstevníci majú vysoké príjmy. Nemajú záujem o prilepšenie, aj keď im pomerne slušne platíme. Mária, oca to už zasa položilo. Už ho odviezla aj sanitka. Ráno prišiel usmiatý. Aj kvety nám doniesol. Ale hneď sa objavil nákupca z okresného Zelovocu a žiadal, aby sme dali vykopávať nové zemiaky. Predseda mu vyhodil na oči tie dva vagóny starých zemiakov. Čo neprebrali a čo nám začínajú hniť. Začali sa hádať a... Nemocnica? Prosím si doktora Bulu. Áno, chirurgické. Milan? Volám ťa kvôli otcovi. Na to teraz nie je času. Vezú ho k vám. Prosím ťa, postaraj sa o neho. Ide o otca. Bude lepšie aj pre ňa, aj pre teba, ak odídeš. Diagnóza? Apoplexia cerebri. Čiastočne ochrnutá celá ľavá strana. Upokojte sa, pani Daňová. Otec mal šťastie, že sa vám podarilo tak rýchlo zohnať sanitku.
Prosím vás, buďte stále pri ňom. Nehnevajte sa na nás, aj keď už nie sme ako si v rodine. Budem sa o neho starať. Je to moja povinnosť. Môžete sa spoľahnúť. Ďakujem. Poďte, odprevadím vás. Ako sa má dieťa? Začína hovoriť. Behá ako srnka. Príďte sa niekedy pozrieť. Je to predsa vaše dieťa. Rád by som ho videl. Tak vy ste zostali sám? Sám. Olga sa vydala za kolegu. A išli miesto mňa do Tunisu. Škoda. No, dovidenia, pani Daňová, dovidenia. Ja som si to rozmyslela. Zostanem pri ňom. Veď sa upokojte, pani Daňová, som tu predsa ja. Tak ja sa už nevrátim. Na dnes som s robotou skončil. A to už ako? Inštalujeme nového predsedu, Máriu. Vidíš, ako sa to mlynské koleso krúti? Dlho sa ten Daňo vo funkcii neohrieval. On zobral stoličku Štefanovi a jemu ju zobrala vlastná dcera. No a čo? Vždy musia byť chlapi hore. Občas je lepšie aj naopak. Dobrý deň. Nechceli ma sem pustiť. Vrátnikovi som musela dať 10 korún. Doma čo nového? Všetko v poriadku. Po starom. Výplaty si mi nedoniesla na podpis? Nie, nedoniesla. Vraj sa dá aj bez toho. Bez podpisu predsedu? Ja tie úradničky naučím úradovať. Anka bola lepšia, vieš? Tieto sú dve, ale nestoja za nič. Nezaoberaj sa úradovaním. Teraz si chorý. Hľaď, aby si sa liečil. Klasy si mi doniesla? Doniesla. Počkaj. Tieto sú z ďalekých Honov. Táto z Ležoviska. Z Ležoviska. A táto z Roviniek. Ešte nezačali? Čo? Nie. Čo robia? Čo nevidieť bude padať. Odkazujem im, že musia i hneď začať s ožatvou, kým je pekná chvíľa. Dobre, dobre, poviem. A tebe sa ako darí? Čo? Eva nepísala. Kedy to čakajú? O týždeň alebo o dva. Predseda. Ukáž mi tú vašu úrodu. Naši neprinesú. Komu by to aj napadlo? Krásne zrná. Krásne. Veľké. To sú tie, ako sa to povie? Mironovská. Zuzka a stavba ako pokračuje? Rastie. Montujú zásobníky. A ten inžinier tam hore,
Si už robí niečo? Áno. Oco, pozri sa, jak ma Andrej namaloval. Na čerta, nie na indiána. Keď nemáme iné farby. Andrej, ak zídem dole, tak dostaneš pozadku ako Jánoši. Ja sa ťa nebojím. Nebojíš, keď som hore. Práci čest pokrývači. Vítajte, Mária. Už máme aj dvere. I hneď idem dole. Vítajte na rodnom grunte. Ako hodnotíte našu prácu? A ja tu mám svoje mozole, inžinierka. Alebo predsednička. Ako chcete. Na družstvo si ich neprídeš zadovážiť, čo? Tu sa lepšie brigádniči. Ale potom za mnou nechoď, keď budeš potrebovať do školy potvrdenie o praxi. Nech sa páči. Dnu. Nie, nie, inokedy. Máte plné ruky práce. Teraz som sa vybrala na huby. Chalaniská, viete čo? Za trest pôjdete s tetou na huby. Je? Áno, ale už ich nie. Musím už ísť. Nechám vám aj tieto, dobre? Povedzte ockovi, aby vám ich zajtra upražil. Ocko nevie pražiť ryby, my sa nedáme otraviť. Ako to hovoríš, ocko? Mária, môžem vás poprosiť, aby ste sa tu občas zastavili. Nebyť vás, tak táto chata nestojí. Dovidenia. A na noc sa zamknite. Dušička. Môžem? Ale rýchlo, Ujo, o chvíľu bude vizita. Marka! Zabudol som ti povedať, mali by ste sa pripraviť na zber zemiakov. Zajdi za riaditeľom Čulenom do internátu, nech vám prislúbi aspoň 80 chlapcov. Vybav to ale hneď. Ale čo? Len aby ťa nepredbehli z druhých družstiev. Nemáš dosť času. Nechaj, to už vybavím sám, keď sa vrátim. Čo? Nerozumiem. Ujo, ide primár na vizitu. Rýchlo ľahnuť. Musel som. Viete, ja som predseda. Choďte sa pekne hrať na dvor. Do piesku. Hej? Nie, aby ste išli na ulicu. Nie, choď. Nechcem ale ísť choď sa hrať. No. Otec ešte o ničom nevie? Myslím, že nie. Chcela som mu už povedať, ale zlakla som sa. Načisto by ho to položilo, vieš, aký je. Neverím, že by sa mu nedostalo do uší. Alebo že by aspoň niečo netušil. Pokým je chorý, nesmie o ničom vedieť. Nech za ním radšej nikto nechodí. A ty si dávaj pozor, keď s ním hovoríš. Dlho si tu nebola. Nebolo času, otec. Mali sme žatvu. Myslel som, že ste na mňa zabudli. Že ma už nepotrebujete. Nie si ešte zdravý. Nemysli, prosím ťa, stále na prácu. Ten starček... Včera videl biele stromy a krvavé rieky. Zomrel nad ránom. Tak čo robíte? Je mi smutno. Nevydržím to tu.
tu už dlho. Prišla som sa poradiť. Pán doktor, prosím, poďte na štvorku, ten pacient s tým slepým črevom. Na stolíku sú pokyny pre mechanizačné stredisko. A v obálke sú peniaze na známky do legitimácie. Podpísal som športovcom faktúru. Nech si kúpia stôl a hrajú v kultúrnom dome ping-pong. Otec. Musím ti povedať, že... Želali ste si, prosím? Sestrička, moja zlatá, hľadám jeden dokument. Tak sa mi vidí, že som si ho nechal vo svojich šatách. Dobre, pohľadám a donesiem vám ho. Nenájdete ho, sestrička. Vo futre je zašitý. Ja si pohľadám, keď mi prinesiete šaty. Mám čas. Môžem hľadať celý deň. Predsedníčka je na poli. Ďakujeme. Polia vám horia suchom a vy si tu popíjate. Tak to vyzerá repa a zemiaky. Vítaj, otec. Vravel som ti, preorte zem a sejče lucerku. Upokoj sa. Sadni si a buď rád, že už nie si zodpovedný. Už nie som predsedom. To som si domyslel, aj keď ste to predo mnou tajili.
Ale nemyslíte si, že vám dám pokoj? To nemůže být repas nášho chotára. Ale keby jsme prstom nepohli takú, to by jsme nemali. Zavlažujeme, otec. Požičali jsme si potrubě a vodu pumpujeme z potoka. Aj keby ste si mraky namontovali, aj tak nemáte čo v takýto čas sedieť v krčme. Otec! Otec, prišiel som po vás. Aha. Dobrý deň. Dobrý, dobrý. Teraz už nemusíte na role. Môžete chodiť po návštevách. Eva ma poslala, aby ste prišli na niekoľko dní k nám. Aha. Musíte si predsa obzrieť vnúča. Prosím, vystupovať, už sme doma. Doma. Kasáren, a nie domov. Zajtra ráno o 7:00 pristav šéfovi, idete do Brna. Lebo počkajte. Lebo zaplať. Ale otec, vy ste dobrý, veď my sme mali na ponikách povinnosti. Á, to ste mali povinnosti vy, ale ja sa nebudem na štátnom voziť zadarmo. A čo z toho bude mať, keď zaplatím? Kde to on vyúčtuje? Nech to vyúčtuje, kde chce. Ale ty nebudeš zlodejom, vieš? Plať. Plať, Gabo. Vyúčtuj to dáko zajtra. Otec by do rána nezaspal. Technika, do neba môžeš ísť peši. A na ktorom to bývaš? Na 11. No na mojom, na 11. Čo tam robíte? Zatvorte dvere! Počujete? Pekné úle. Jeden druhého počujete, keď sa... Nad nami už nikto nebýva. No poďte, otec. No, nože sa usmej trocha na starkého nadania, no. Kúk. Ukážte mi ho trocha do svetla, nech sa pozriem, či má volačo s daňovcov. No, akože ho volajú? Jerry. Gabo, otvor. To som ja. Vítaj, otec. Už sú tu? Je áno, teba človek ani na dvoch zdravých nohách nedobehne. My sme tomu malému neprinesli nejaký dar. No ale, až prídete v lete domov, tak ale, potom... Ale, priniesli. Žena, vieš, nevie, ale rozpráva. Tuto, váš druhý otec, to, ja viem, vám dal... Takú knižovočku, čo? Takú istú knižovočku som priniesol aj ja z toho domu. Gabo, čo sme nepostavili. No, užijte v zdraví a múdro je vaša. Tak sadajte si, otcovia, sadajte. Otec, sadni si. Veď si doma. Sadnem. Aj, doma. Bol by som, keby...
Ja vám to poviem. Jerry. Bučko. Janko. Janko. Bučko. Hm? Budete ho volať Janko. Hm? Čo? No tak na jeho zdravie. Otec. Čo? Pohárik dvihnúť môžeš, ale neopováž sa ho vypiť. Daňo vždy urobil, čo chcel. Na vnúka si vypijem, aj keby ste ma hneď tu mali pochovať. Na zdravie, Janičko. Päť minút rozhodujúcich pre život už prešlo, Mária. Andrej. Ja sa druhýkrát vydávať nechcem. A žiť so mnou? Žiť s tebou? To by som sa pokúsila. Toto je vraj najkrajšia časť Bratislavy. Áno? Mhm. Hm. Ale ja by som si nezvykol. Vieš, hory... Hory sú hory. Otec, Zuzka. Viete, že som nahrala platňu piesní? Zahrávam aspoň tú poslednú. Tu mám najradšej. Hrybkou koreňou pozná výšku hviezd a diálky ciest. Stráži úsmev vtáčich miest. Vznešených, zacenených, stojí sám. Mocný a čistý ukrýva v lístě dávne tajomstva. Stál tu vždy a bude stát. Vietor s ním rád zaletá. Zástup ním. Len vietor vie, že skrýva múdrost mlčaním. Kôrou vráskavou. Nech stráži náš čas večný. Zuzka. Zuzka. Čo je? Á, pozri. Chceli by ma vyradiť. List od posudkového lekára. Invalid. Jedni mi idú dávať rad práce, a iní ma idú vyhlásiť za invalida. Už nie si to, čo si bol. Musíš sa s tým zmieriť. Mám ja to už premyslené. Zuzka moja. Človek môže všetko. Poddať sa nesmie.
No, vidím, že si už celkom zdravý, ano. Už len chvôdza mi ešte robí ťažkosti. Ale prišiel som sa hlásiť do roboty. Nebláznite, dosť ste sa v živote nadreli. Máte nárok na odpočinok. Akýže odpočinok? Mohol by to predsedníctvo robiť ďalej. Bez neho to v družstve ide dolu vodou. Veru tak. Nejde, Eva, nejde, robia to dobre. Vieš, veď majú na to aj školy. A ty nemáš? Na čo si bol v Prahe? Vieš, Eva, aký je rozdiel medzi Vrabcom a Slávikom? No, aký, že by bol nejaký. A veľký, Eva, veľký. Vrabec študoval spev diaľkovo. A tak nejako je to aj so mnou. Lenže, Janičko môj, obidvaja rovnako lietajú. No? Škoda, že tá Schneiderka nemá o 30 rokov menej. Nikto by jej nevytrhol z rúk predsedníctvo. No, no, no. Máš pravdu. Ozaj, nechcem vás zdržiavať dlhými rečami, ale povedal som, že som sa prišiel hlásiť do roboty. Ja predsedom nemusím byť, ale do penzie nepôjdem. A čo chceš robiť? Pôjdem to hore. V dobytku. Pasával som ako chlapec, popasiem aj ako starec, ale z družstva ma nevyženiete. Mňa z družstva môžete len vyniesť. Lebo ja by som bez roboty zahynul. A Eva, keď dostanem to vyznamenanie, tak si tam hore urobíme veselicu.